Trenčianska univerzita Alexandra Dubčeka dlhodobo pozýva na akademickú pôdu zaujímavých ľudí z rôznych oblastí vedeckého, kultúrno-spoločenského, ale i politického života. Útorok 1. decembra 2015 privítal dekan Fakulty sociálno-ekonomických vzťahov Sergej Vojtovič poslanca Európskeho parlamentu Richarda Sulíka. Pán europoslanec patrí dlhodobo k jedným z kritikov Európskej únie. Patrím k tzv. Eurokritikom, ktorí požadujú zásadnú reformu Európskej únie, avšak nepožadujú rozpustenie alebo vystúpenie z Európskej únie. V aule univerzity sa stretol so študentmi, kde vysvetlil postoje Slovenska, ale i svoje osobné na tému migračná kríza v Európe. Z pohľadu ekonóma vysvetlil, ako bude jeho strana postupovať v prípade, že dostane od ľudí mandát podieľať sa na vláde Slovenskej republiky. Ja chodím zásadne na všetky školy, kam ma pozvu. Dlhodobo. Odkedy som v politike, za celých tých 6 rokov som bol na desiatkách školách. Tá dnešná debata, tá je samozrejme v Európskej únii a konkrétna téma, ktorá bola dnes, boli krízy v Európskej únii, preto lebo aj predpokladal som, že to už boli to študenti, ktorí už majú tie základné vedomosti, tam netreba sa baviť s nimi o tom, že koľko členov má Európsky parlament, každý trochu informovaný študent ovláda, ale baviť sa o tých krízach, o príčinách kríz, o tom, ako ich riešiť, o tom, ako sa Európska únia vyvíja, prečo ide od krízy ku kríze posledných 8 rokov, to má veľký zmysel a o to som sa dnes snažil. V uvoľnenej atmosfére sa študenti zaujímali nielen o európsku, ale i domácu politickú scénu. Niekoľko otázok smerovalo na momentálne prebiehajúcu schôdzu Národnej rady k postojom strany SAS k politickému a ekonomickému vývoju Slovenska, ale i ku tzv. Gréckej kríze. Ja som veľmi rád najprv, že tu prišiel pán europoslanec, pretože takéto aktivity na škole mám veľmi rád. A zaujala ma najmä jeho pohľad na krízu, čo sa týka emigrantov, a taktiež vlastne tie ekonomické aspekty, na ktoré on vlastne pozerá na tú grécku krízu.